Aj v dnešný deň sme pripravili najnovšie správy. Vitajte. Dnes okolo 13. hodine v centre Starej Pazovi na hlavnej križovatke došlo k dopravnej nehode, pri ktorej nákladné auto zachytilo bicyklistu na priechode prechodcov. Podľa slov očitých svedkov, cyklista sa pokúsil prejsť na druhú stranu cesty, keď na semafore svietilo červené svetlo. Šofér sa vtedy pohol, zachytil cyklistu a hneď aj začal brzdiť, no niekoľko metrov cyklistu po asfalte ťahal. Na miesto nehody okamžite prišla rýchla zdravotná služba aj policajti. Cyklista bol pri vedomí a podľa toho, čo sa dalo vidieť, nemal zranenia, ktoré by ohrozovali jeho život. Polícia miesto obhliadla a vykonali vyšetrenie, preto sa v tomto čase doprava v tom úseku odvíjala spomalene. Apeluje sa na všetkých účastníkov v doprave, aby dôsledne dodržiavali všetky dopravné predpisy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes stretol so šéfom talianského regiónu Veneto s Lukom Zájom a pri tej príležitosti vyzdvihol význam spolupráce medzi regiónom Veneto a Srbskom. Ako Vučić povedal, bolo mu cťou uhostiť v Belehrade takého hostia a pokračovali v rozhovoroch o rozvoji spolupráce, pričom Vučić dodal, že región Veneto je jeden z najbohatších regiónov Európy a má vyše 4 milióny obyvateľov. Prioritami na vzájomnej ceste sú potvrdenie regionálnej spolupráce a investičnej politiky. Na záver prezident dodal, že Luk Zájo sa zúčastní aj na veľkom vinárskom podujatí Wine Vision by Open Balkan. Minister výstavby, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič dnes na Fruškej hore otvoril medzinárodnú vedeckú konferenciu INDIS 2023 o staviteľstve a pri tej príležitosti povedal, že hodnota vykonaných stavebných prác v roku 2022 bola 5,24 miliárd eur, čo je trikrát viac, než to bolo v roku 2013. Konferencia, ktorú Vesič otvoril, trvá 2 dni. Minister pripomenul, že vláda na čele s prezidentom Vučićom systematicky pracuje na zveľaďovaní oblasti, do ktorej patrí stavebná činnosť. V Bruseli sa dnes skončilo vyše dvojhodinové bilaterálne stretnutie medzi delegáciou Belehradu na čele s riaditeľom Kancelárie pre Kosovo a Metochiu Petrom Petkovičom a špeciálnym predstaviteľom Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou s Miroslavom Lajčákom a jeho tímom. Hlavnou témou bolo vypracovanie štatútu spoločenstva srbských obcí. Paralelne sa konali aj stretnutia expertov, ktorí hovorili o nezvestných osobách a o energetike. Lajčák sa po stretnutí s delegáciou z Belehradu stretol aj s hlavným vyjednávačom Prištiny s Besnikom Bislimim a ďalej by malo dôjsť k trilaterálnemu stretnutiu všetkých zúčastnených strán, teda Belehradu, Prištiny a Európskej únie. V delegácii Srbska, ktorú vedie Petr Petković, je 18 odborníkov, čo je doteraz najväčší počet expertov na takýchto stretnutiach. Sú to ľudia pripravení na rozhovor o všetkých dôležitých spomínaných témach. Dnes bolo rozpustené zhromaždenie Vojvodiny a vyhlásené boli pokrajinské voľby, ktoré sa budú konať 17. decembra. Poslanci mali na programe dnes len jeden bod, týkal sa návrhu rozhodnutia o predčasnom ukončení mandátu zhromaždenia Vojvodiny. Za tento bod hlasovalo 95 poslancov, 4 boli proti a 9 sa hlasovania zdržali. Predseda zhromaždenia Momo Čolakovič poďakoval poslancom za ich prácu v mandáte, ktorý trval od 21. júna 2020 až do dnes. Potom, ako ministerka starostlivosti o rodinu a demografiu doktorka Daria Kisičová minulý týždeň navštívila Novú Pazovu, dnes do obeda opäť zavítala medzi Pazovčanov, tentoraz bola v Starej Pazove na námestí, aby sa porozprávala s občanmi a vypočula si ich názory. Týmto krokom chcela lepšie spoznať obyvateľov Starej Pazovy a porozumieť špecifikám tejto lokálnej spoločnosti. Ministerka na znak pozornosti, vďaky a podpory rozdávala darčeky a predseda obce Stará Pazova George Radinovič vyjadril opätovnú spokojnosť, že aj predstavitelia vysokej politiky majú záujem o toto prostredie. V
pondelok začalo prihlasovanie kandidátov do programu vlády Srbska Môj prvý plat a potrvá do 6. decembra. Cieľom tohto programu je podporiť mladých, aby si našli prácu, získali prax a aby sa tak riešil problém s nedostatkom kádrov. Záujem o účasť v tomto programe majú aj zamestnávateľia zo Sriemu, ponúkli okolo 550 voľných pracovných miest. V rámci druhej fázy programu následuje prihlasovanie mladých záujemcov vo veku do 30 rokov. A mali by mať ukončenú strednú alebo vysokú školu a byť bez práce, bez skúsenosti. V staropazovskej obci je ponúknutých 70 pozícií. Prihlasovanie mladých trvá do 6. decembra a realizuje sa elektronicky na portáli Moja prvá plata. Národná služba zamestnávania mladým kandidátom, ktorí budú úspešní a zamestnajú sa v rámci tohto programu, bude vyplácať mesačne 28 000 dinárov pre tých, ktorí majú ukončené stredoškolské vzdelanie a 34 000 dinárov pre tých, ktorí majú ukončené vyššie alebo vysokoškolské vzdelanie. Zajtra sa zaznamenáva Medzinárodný deň stredoškolákov a gymnazistov a pri tej príležitosti gymnázium Branko Radičevič Stará Pazova organizovalo rad aktivít, napríklad medzinárodný turnaj vo volejbale, ktorý mal humanitárny charakter. Vyzbieralo sa okolo 35 000 dinárov, ktoré sú určené na liečenie chlapca Petra Príleva z Golubiniec. Zaznamenali aj Deň tolerancie. Toto gymnázium je členom Únie stredoškolákov Srbska a vďaka rôznym aktivitám ukázali svoj kus tolerancie, priateľstva a empatie. V týchto dňoch pokračuje 5. ročník festivalu Pazovské dni divadelné a prinášame vám program na tieto dni. Predstavenia sú vždy o 20. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove, vstup je voľný a ide o tieto súbory. 16. novembra Staropazovčania s hrou Kováči, 17. november herci z Jagodiny predvedú hru Neigraj na engleze a v sobotu 18. novembra Trstenik a predstavenie Srbská dráma. Festival prebieha v organizácii Strediska kultúry Stará Pazova a s podporou obce Stará Pazova. V dňoch od 17. do 19. novembra sa v pivnici bude organizovať ďalší ročník, už 57. známeho festivalu Stretnutie v pivnickom poli. Podujatie sa otvorí zajtra o 16.30 výstavou slovenských spolkov žien. O 20. hodine začne prvý súťažný koncert a o deň neskôr v sobotu 18. novembra od 19. druhý súťažný koncert, po ktorom bude následovať tanečná zábava. V nedeľu je na programe vyhlásenie výsledkov. Starú Pazovu budú zastupovať dvaja účastníci, Anna Jašová a Daniel Molnár. V galérii Domu kultúry Nová Pazova zajtra bude otvorená výstava prác dvoch autorov, Milice Jakšičovej a Olivery Subičovej. Večerok začne o 19. hodine. Pred otvorením výstavy o 18. hodine v Dome kultúry bude odpremietaný dokumentárny film Laza zo seriálu Počudište. Pôjde o životný príbeh mesiara zo Sriemu. Vstup je voľný. Volejbalistky jednoty Stará Pazova prehrali včera večer v Rume v rámci druhého kola A skupiny Ligy šampiónov. Ich súperkami boli volejbalistky klubu Vakif Banka Istanbul z Turecka, výsledok 0-3. Ďalší zápas naše hráčky odohrajú proti Francúzsku, proti klubu Volej Milus. Bude to na programe 29. novembra tiež v Rume, pretože táto nedávno renovovaná dvorana spĺňa všetky podmienky pre takéto elitné stretnutie. Hádzanárky mladosti neúspeli v 10. kole superhádzanárskej ligy. Včera v Jagodine prehrali so súperkami 21-26. Novopazovčanky sú teraz na 4. mieste v tabuľke. Ďalší zápas ich čaká v Kragujevci proti klubu SPD Radničky. 5 mladých karatistov z klubu Mladosť pocestuje na majstrovstvá Balkánu pre kadetov, juniorov a mladých seniorov, ktoré sa konajú od 17. do 19. novembra v Slovinsku v Ljubljane. Srbskú zástavu budú reprezentovať Andela Raukovičová, Marko Gnidvič, Marko Blanuša, Đorđe Grubič a Luka Aničić. Ako povedal tréner klubu Miloš Raukovič, v krátkom čase sa stihli pripraviť na toto dôležité stretnutie a zabezpečili potrebnú výbavu pre reprezentantov vďaka podpore a pomoci oddelenia pre šport a mládež a predsedu obce Stará Pazova Đorđe Radinoviča.
Dnes slnko, zajtra dážď. Piatok bude oblačný s častými zrážkami, preto si do tašky určite pribalte aj dážnik. Zmena počasia sa odzrkadlí aj na teplomery. Bude len od 4 do 11 stupňov a mierny vietor bude mať premenlivý smer. A ešte meninová bodka na záver. Vo Vojvodine oslavujú meniny dnes Aneška, Agneza a zajtra Dionýz a Sebastián. Štvrtkové správy končia. Príjemný zvyšok dňa.